Všimol si, že najviac o tebe hovoria tí, ktorí ťa vôbec nepoznajú? Ľudia, ktorí nevideli tvoje pády, tvoje noci bez spánku, tvoje drž sa, ktoré si hovoril sám sebe, keď nikto iný neostal. Kritizujú, lebo ticho ich desí, lebo tvoje ticho im pripomína, že oni sami nič nebudujú, že stoja a ty ideš. Závisť je lacná mena. Platí sa ňou tam, kde ľudia nemajú odvahu makať. Tam, kde je jednoduchšie zničiť niekoho iného, ako sa pozrieť do zrkadla a priznať zlenivel som. Prečo ťa hejtujú? Lebo si im pripomenul, že sa to dá, že nemusíš mať známosti, že nemusíš klamať, že sa dá prežiť bez pretvárky. A to ich štve najviac, lebo ty si dôkaz, že výhovorky sú len pohodlné reťaze. Ľudia chcú, aby si bol ako oni, unavený, tichý, zlomený, bez chuti riskovať. Lebo ak si iný, ak si odvážny, ak máš v sebe oheň, ich vlastné svetlo zhasne ešte viac, tak si ťa musia zničiť. A ak sa im to nepodarí, tak ťa aspoň vysmejú. Ale vnútri, tam, kde sa končia masky a začína pravda, ťa nenávidia len za jedno, že si sa nebál byť tým, kým oni nikdy nebudú.